Lavíny sleduje stredisko lavínovej prevencie so sídlom v Jasnej. Súčasné návaly snehu v niektorých dolinách znamenajú aj 3-metrovú snehovú pokrývku. Dôležité je to, že počas tohto sneženia sme stále zaznamenali taký súvislý a silný vietor, hlavne na hrebeňoch hôr, čiže väčšina z tohto nového snehu je potom previevaná z tých náveterných strán do záveterných žľabov a múd. Ako všade vo svete, lavinovou problematikou sa začali prví aj u nás zaoberať lesníci, pretože tam, kde nie sú lesy, tam padajú laviny. Prvými takými vážnymi odborníkmi boli inžinier Bukovčan, ktorý po tragédii na Rybom, kedy v 1924 roku lavína zničila časť obce a usmrtila 18 obyvateľov, v rokoch 50. spomínaný inžinier Bukovčan začal výstavu protilavínových zábran nad touto obcou. Rozhodnutie vybudovať stredisko lavinovej prevencie pre celé Slovensko padlo po lavinovej tragédii na Kubínskej holi v roku 1968. Počas 2-3 rokov, v 70 rokoch, prebiehala výstavba a dobudovanie jednotlivých pozorovacích objektov, ktoré boli meteorologické búdky a snehomerné plôžky v jednotlivých horstvách Slovenska, lavínových horstvách Slovenska. 70. roky sa niesli v znamení budovania týchto pozorovacích objektov zameraním všetkých lavinových svahov. Vlastne zmapovali sa všetky lavinové svahy v mapách 1:10 000.
cards of the game are all but dead. The coin turns to reveal both its heads. There's still a deal I won't forget. V 80. rokoch finančné možnosti nedovolili úplný rozvoj výskumného ústavu snehu a lavín. Preto stredisko prevzalo plnú funkciu lavínovej služby na Slovensku. A spolu s rozvojom praktických úloh, to znamená metodiky záchrany, metodiku výcviku psov, neustálým denným pozorovaním meteorologických podmienok a štruktúry snehovej pokrývky. Ďalej vypracovali sa aj projekty protilavinových zábran v jednotlivých vrstvách Slovenska. Vypracovali sa takisto aj technologické postupy odstrelov lavín, čiže stredisko prevzalo všetky praktické úlohy lavínovej prevencie. V 90. rokoch bola činnosť poznamenaná výpočtovou technikou. Dostali sme v 90. roku prvý počítač. Prebiehali aj prvé spojenia už s centrálnym počítačom SHM-u, už práve pomocou počítačov. Bolo to tiež taký revolučný prechod, lebo prvý počítač v horskej službe bol práve u nás na stredisku. 90. roky znamenajú aj zintenzívnenie praktickej úlohy, a to je z odstrelov lavín. Vybudoval sa sklad výbušnín a systematicky sa vykonávali odstrely vo všetkých pohoriach na Slovensku, kde bola potreba zabezpečenia zjazdoviek a ciest, prípadne časti obcí. Roky 2000 boli poznamenané nárastom výpočtovej techniky a výstavbou jednotlivých automatických staníc v pohoriach Slovenska. Získavali sa prvé poznatky s funkciou týchto staníc aj prvé dáta. Momentálne sa v pohoriach Slovenska nachádza 5 automatických meteorologických staníc. Vízia do budúcnosti je túto sieť zahustiť tak, aby poskytovali vhodné informácie pre lavínovú predpoveď. Tieto staničky nie len, že poskytujú informácie, na základe ktorých sa robí lavínová predpoveď, ale sú aj dôležitým zdrojom dát pre horských záchranárov, ktorí často chodia do horského terénu zasahovať.
Za posledné roky sa veľa vecí zmenilo, aj čo sa týka vybavenia. Kedysi chalani chodili v pumpkách, podkolienkach, takých lesníckom oblečení. Momentálne sa používajú najmodernejšie materiály, ako je Gore-Tex a nepremokavé bundy. Čo sa týka aj toho bezpečnostného vybavenia, kedysi v tých 70. rokoch bola otázka ohľadne lavinových vyhľadávačov, áno alebo nie. Momentálne táto otázka nie je, lavinové vyhľadávače v našej činnosti používame. Ďalej, čo sa týka toho vybavenia, sú prostriedky na trhu, ktoré umožňujú predchádzať zasypaniu, taktiež toto používame pri našej práci a sonda a lopatka už je neoddeliteľnou súčasťou. Taktiež sa v výraznej miere zmenil systém podávania informácií o lavínach. Momentálne väčšina vecí beží pomocou internetu, kedysi to bolo rádiom, prípadne tlačou. Taktiež frekvencia vydávania lavínových správ sa zmenila. Na začiatku to bolo raz týždenne, vo štvrtok. Teraz v zimnom období je to každý deň v ranných hodinách, tak aby si tí ľudia mohli tie lavínové správy ráno pozrieť a podľa toho si naplánovať túru. To